Bože, no, chat, máte tu niekto, prosím, kódy nejaké? Lebo ja som tu videl, že tu posielal Macej, tu posielal nejaký kód. Takže Macej, poď zahrať, keď máš akože chute nejaké také. Koľko máš na CS-ku hodín? Len 12 tisíc. Preto hovorím len 12 tisíc, lebo na Grindera nemám, ten má 16, vieš. Macej, si pozvaný. Ešte potrebujeme ľudia, je jedno... Mohli sme začať kus na úrovni, ale začali sme tak na takej... Nevadí. Katka, ty ideš hrať? To hádam nie. Hádam nie. Ale ma Sapri moc zvyšila úroveň kus. Dobre. Gatarko, poď. Či Gestarko. Uno, myslím, že s tebou som už hral niekedy a myslím, že aj vtedy som ti hovoril, že máš nick ako jeden československo známy hráč, s ktorým som už nehral dlho, ale povedal mi, že v CS2 urobíme tým, takže možno zase pôjdeme kde s Unom do týmu, že by sme urobili nejaký takýto profikovský. Dám, pokud potrebuješ last. Jani, dáme to asi tak, že stačí jedna žena v lobby. Stačí jedna žena, lebo nehovorím, že, ale vieš, aké to je, no, divné. Divné to je, ani jedna nebude fragovať toto. Teraz Katka sa bude cítiť bumerang na to, vieš. Ale keď už prídeš ty, tak môžeš ty fragovať, potom Katka bude ticho, hej, bude bez nejakých fragov a tak ďalej. A ťažko sa mi šikanujú dve ženy v týme. Lepšie je, keď je jedna, vieš, čo akože... Ja bych dala s Jankou. Ale bude sa vedieť trafiť? Nerob. Ja nemám robiť, takže ona sa nevie trafiť. Ako môžeme, ale to hovorím, že to bude... Koľko mala fragov minulé? Počkaj, sa na to pozriem. Ja si to idem zistiť, toto nejakdy... No, poď si asi, či Janka napraviť reputáciu. Poď si napraviť reputáciu, lebo 12, ako sorry, hrala si bez sube, či v čom si to hrala. Dávaj, poď, pošli kód. Ola. A počkaj, to ti povie mikrofón už zo začiatku, hej? Okej. Čo sa stalo, že takto ideš hrať? Neviem, tak mám čas, tak... Dobre, tá výborne. Jani, ty sa asi vieš aj napojiť, nie? Lebo ja ťa mám medzi kamarátmi. Dátku sme hrali minulé. Hlavne ne kešku, jo? Ďakujú. Kešku furt hráme inak, no. Dám aj Nuke? Ne, Nuke, ne. Ty Ferno. Čaves. Čauky. Už si to aj rank dalo, inak ty si minulé nemala rank. Či mala si rank, Janka? Hej, kde jsi měla eagle, ty vole, ztratila jsem to kvůli tobě, jsi nepotáhal. Jaj, vážně, já už si pamätám. No. To jsem dojebal, to je pravda. Víš, jak minule, jak jsi mě zeptal, jaký je to heslo, já 458. Ty jsi dával 458? Já schvál říkám jiným číslo, ne? Jaj, lebo... Ja som vám povedal, že 1, 2, 3 je heslo, ale 1, 2, 3, 4 tam bolo akože dané. Alebo naopak to bolo tak. No, nemám TeamSpeak 3, iba Discord. Ježiš. Tak nič, tak bude. Nemám TeamSpeak dneska. Tak bude dlhý. Než by to trvalo stáhnuť, to je asi tak 30 vteřin, no. Čauko, ty si Uno. Áno. Dobre. Ty na kde teraz žiješ, Jani? Ty nežiješ v Čechách, ne? Washington. DC. Ne. Kde žiješ? Ty si v Amerike teraz? Áno. Som bydlala chvíli v Brooklynu asi 3 roky a teď sme ve Washingtonu. A ja som sa tešil opýtať, že prečo mala ešte nespí, keď je 23:43, ale ty tam máš teraz, ty tam máš asi 7 hodín, nie? Alebo ja som o 9 hodín pospátku od vás. Ja aj toto som dobre vypočítal. Počkaj, 24:00 minus 9 je... 2:44. Čiže dobrú chuť vlastne k obedu. No ale jak to v tej Amerike, keď anglicky ledva vieš, akože... Haló? Nie, pravda je chat taká, že Janka vie tak anglicky, že je tak dobré, že nerozpráva to angličinou, lebo ja by som dostal amok. To je akože... Občas mi stane, že zapomenu český slovíčko, nebo naopak anglický slovíčko a je to takový, jo. Ale práve, že hovoríš v poriadku, nehovoríš tak, že by si teraz zmenila každé druhé slovo, vieš, akože, že you know. No občas mi stále, hlavne pri hře, ako jo, občas koluju proste to v angličtine. Yes, I know.
Že, nebo neopak jim kolu, že jeden short. No večak, no však tak se hovorí, že jeden na shortě. No ale oni nerozumějí, že jeden, že jo. já tak. Ježe. A ty keď jdeš sama hrať matchmaking, tak nejdeš s Američanmi? Když jdeš sama, tak jo no. Ale oni jsou tupci, ne, v té hře. Oni musí být tupci, lebo oni jsou aj normálně tupci. Hej, tak na tomhle ranku jsem já, jak jsou všichni tupci, že jo, takže no offense. Tak. Můžu no, pojďme, tady, no. Pojďme urobiť fake. Dobrý nápad, dobrý nápad. Dobrý den. Jaký fake, krás. Ideme na Bčko, pojďme na Bčko, ale já s Katkou fake nemáčko. Jani, hoď tu tak, kde smoke, alebo vieš smoknúť okay. Sebe? Mluvíš aj do hry, ale... Schody. No CT můžu pokusit se, jestli se pamatuju. Mluvíš do hry jinak, Janka. No já vím, ale tak... Dobre, počkej. Ty čo smokuješ? Děláš je, ale vyhalo. Maťo, ty chod na Bčko. Takže jdeme Ačko nakonec? Ano. Lavička. Normálně smokáme. Plente, má 10 HP. Dobre, mal 20. Pekne. Dead. No. Ještě jeden na CT, mám 8 HP. To byla dobrá hlava, jinak, ale teraz celku slušný. No, zase ženy tahaj, no. Klasicky. Já jsem samo smial a pozdíte som. Uno, ale pekný open. Ďakujem. Nádare, Kaťa. Čo máš za zvláštne, Akačko? To som muzická, stavená. Triple, dead. Pekne, Aka. Nesťažujem sa. Bacha, on bude pod palácom. Molotovem pod palác. Co to? Není pod palácom. Ečkujem CT. Musíme to ale ísť. Smokujem čané. Pod palác. Nice, 2 na 2. On tu bude. 2 na 1. A je ve smoku. Pěkně. Jungla 5 HP. Znova. Na schodech. Jdem před. Tady dead. Jungla furt. Pod schodami. Jani, věř mi dát boost? Kde? Tu. Na ten rož. Na rohu. Já na těch schodech furt. Nevím, skočí na hlavu. Nice, Katka, počkej na nás, počkej na mě. Pořím, nemůžu, čekám. CT, už vysaj. Minus 2 jungla. Je tam na tom. Dobre, Ani. Pera, Kačko. Bolo šťastie, že sa mi teraz dali do linie. Budú mať teraz asi digla znova. Náhažu ti teda, Kačko, zpátky. Nedotiahnem. Pod schodami. Mid tahajú. Minus pod schodami. Ešte jeden schody bol. Je na schodoch. Minus schody. Last. Že vraj short. Vokno. Pekne. 9-5, ešte jedno kolo dáme. Katka, hodíš smog na top mid? Mhm. Ja ani flashujem doľava. Smokujem kino. Peklo rašuje typek. Pozeraj short. Na záda. Pozerám. Konektor. CT minus. Konektor ešte ďalší. Nekoukám ten short už. Je v kine typek. Za smokom. Minus B. Kine nič. Minus B. Nice. Minus jungla. Oh, on je kuchyň. Nice. No 50, akože celkom pekné. Podľa mňa tu nebudú až také slabé ranky toto. Zostávam na CT. Chceš A? Možno peklo, nevidel som. My nevidím nikoho. Podles. Bechce, smoke. Rampa jeden. Podles nevidím nikoho. Nepušuju, be, nepušuju. Pa, dostal z výpady, jo, neumírával.
ještě Tetris a rampa jeden. Minus pod les. Palac, palac, palac. Jsem pod palacem. Palac minus, pěkné info. Dvě, dvě HP, nabijem. Minus, peklo. Aha. Las mě tuším, kde je. Můžu jít do domu, já ti tu flashem, Katka, pojď pomalačky volkovat hore. Může být kon. Není kon. Flashem do domu. Peklo, nevidím nikoho. Může zajít jungle, může zajít bečka. Já koukám market, co chcete. Já i to ty zmíneš. Jsem se zosral, že za mnou je typek s vipom. Může být na top midě za bordelom a i na té spawně. Není takém pítě, v koutě si přes se ztratil. Pravda. Pojď to zjistit, Uno. Pojď. Zjistím, zjistím. Zkus zjistit situaci. Pozí za trash námě. Není to. Pozral jsem na bečka, nebyl tam. Čo? Kde on je jako? Kde se nám skryl ty? Pek. Dobre, 11, 10, pekne. Katka, neflaštím ti jadom zase. A s mojou chcete. Urovačko. Jo. Under je čistý, ne? Palac. Minus palac. Flashujem, flashujem nad. Nice, Uno. Connector. Čert, čert, čert. Wow. Posledný pit, posledný pit. Už je na vyhazovačkách. Pozor, může být v tom smoku už. A pohy. Nice. Okay. Pekně, chalani. Pěkný flash jsem dostala. Jdem B. Včer jeden zvíp, včer. Bet, můžeme, jdem B. Auto. Vždy jeden zvípem. Auto. Jdu na B. Pozrám za bench. Mid čistý. Minus tu kitchen. A kde je Bčko? Ano. Mhm. Může být na Edwardovi. Flashu short. Dobrá. Nice. To byl last. No. Pěkně, Kateržino. Děkuji ti. Katka, ty jsi jinak nezměnila nick, odkedy tě poznám. Ne, na co? Co si tam má dávat, Kaťuška? No. Další měsíc, Kačenka? Kač, kač. Hodíte mě to. Můžem. A nemůžem. Ale může ti hodit. Já můžu. Kaťuška. Hážu. Mám. A Káťa je, no. Ne, to ne. Smokou chcete. Káťa je čo, akože nadávka nejaká, alebo čo? Ne, mi si to nelíbí. Ale... To ten je nahitovaný, nie? Toto není on. Neviem. Žádu. Nestíhaj z B. Nemyslíš vážně? To by nestíhal. Stíha. Á, ah, pardon. On išel odtiaľ, hej? Co? Pekne. Nice. Pekne. Pekne. Blbeček. Dio, skup hečko na bečko. Chod s Katkou hečkovať bečko a ja ani ty poď hečkovať mid so mnou a Uno. Jo, hm, kúpila som hečko, no. Na hečku viem, potom viem do sajtu. Alebo na tom bečku. Co, co, co? Na tom bečku iba iba hečko. Dobre, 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 dobre. Ste hečkli to bečko? Hehe. Je tu ticho na banánu. Budu na banáne asi nastarkovan. Dole na midu je. Nice. Ešte mid, ešte mid. Asi dvaja tam strieľa, ale ty pozeraj ten dom, no. Oni saveujú. Nie, bečko, bečko bomba, bečka bomba. Dobre, Dios. No tá už si nestíha nič. On tu tak sám šel, chudák. Nie, peklo je typek. No, táte nebude mať ani cent teraz. Je. Yeah. To bude dlouhá hra. Jeden B. Falošná čistá. Mid čistý. Stavu na Bčko. Ideme na B. Pred Bčkom sú. Aha, dobre. Minus falošná. Mám bombu.
Mexiko, under. Dobre. Hora, pri kuchyni, na hlavu. Aj mid. Na medu jeden teď. Ešte jeden falošná. Ešte jeden falošná. Ja koľko som si teraz zarobil? Ľudia, nechrúmem vám tu. Ak vám chrúmem, tak si dajte tišie zvuk. Sound resumed. No. Neslyšíme nic, Rado. Prepáč. Je teamspeak, ja som vám to hovoril, že to je strašné. Umři. Tady. Defuj! Už to nedefuj! Krátky ruky. Pozraj. Pozraj to, pozor. Jenom poslouchej. Mě dává, nevím odkud. Pitu. Rozbalník to? Jo, pit a banan. Sú tam traja, ty kokos. Nice, ešte dvaja tam sú. Pekne, Katka. Posledný pit bol alebo banan. Dravo. Poď! Nice, Dios. Dobrá práca, budú mať zase eko. Opa, pri dreve. Ešte drevo. No. Napravo už bude, napravo už asi. Kde je? Není tu. Je. A není. A kde? A tu je strašne veľa smoukov. Co děláš? Kámo, to je... Co sa tu skoro pohá? To má k***, na to co? Náčkuje. Plentu pokládá. On si ešte položí, tak to je typek. On si ešte išiel plentu na Ačko a my sa tam kucháme na banáne. Wow. Co ti dal dneska? Hej, mid. Mid asi, mid. Tahla som ty opäť do ruky. Ne, banán. Nešustí teď. Prepáč. I len rýchlo vyberem, Katka. Tu mám jednoho. Dobrá. Bez tak utek, jak rád šustil. Idu Ačko, no. Tam ja nejdu, sejnu ti vypo. Počúvate, dievčatá, pôjde s nami potom zahrať ešte jedna osoba. Je to tiež žena. A je to Argalasová mamka. Lebo píše, že... Argalusová? Nie. Argalasová, lebo píše, že si s ňou môžeme zahrať. Zákon spávnosti. Dieru. Nie. Daj mu dieru, Katka, dáš mu. Dám. No ja si myslím, že mu dáš. Čo to? Ach, jo. Kto to môže, Rado? Jo, ošustí, no. Kde je posledný? Na CT plantoval. Baka na ruiny, CT! Juj, Dios, škoda. Sorry, ja že... Dobre, sorry. Vlastne na CT, spavne, Katka. Vyjanka. Podokáž teraz Andrejovi a takový, že... Jedna sekúnd. Nebude. Pekne. Toto je naše kolo. Ja mám nefisky. Vieš o ňom. Nic prostý. To si děláš p***e mě, ty vole.
To a dobrú si mi p***la. Pekne. Pekne. Sihaš. No, Andrej, aké máš teraz? Čo povieš teraz? Ideme si skúsiť dávno uskopiť so scoutkou. Potom to asi bude mať globále, ja to tuším. Inak oni by neboli až takí zlí, oni sa celkom vedia triafať, len... sú jak posratí. To je dobře jenom pro nás, ne? Také je, len... Tato hra mala trvá 20 minút. Au, au, au. Na krátkej. No zapy. No je na střeše. Má 50 minut. Dobré. Kofin. Môžeme ísť plen. Ideme A? Ne, poďme. Hej, last je B. Mal by som ho zabiť, ale... Nehovor mi, že ho kempi na B ešte. Banan. Nice deals. Nice. Ľudkovia, ďakujem vám pekne za hru. Som si zahral. Zajtra môžeme na kúne ešte zahrať. Zajtra bude aj viacej na to času. Ďakujem za hru. Díkes pekne. Díkes. Ľudkovia, že zajtra si môžem s tebou zahrať? To ty si Dios? Nie. Ale ja môžem. Uvidíme, to asi dáme priestor aj iným, ale tak ženy sú ženy. Vidíš, to tu drží. Katka tu, 21 frágov, bum. A nedal by si mi na profilu nejaký oný podpis a program? Ďakujem. Mnite sa pekne, ďakujem. Čauko, čauko, taktiež ani taktiež. Čaute. Čaute. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. No, koľko to má nahráte tento šaolínsky mních? Ja tu nevidím. Letúc díkes. Dobre, četík, majte sa, idem sa vyčilovať.